susedovci. To sú susedovci. Susedovci. A Richard, bež, otvorím to. Ježiš, tu je. Dobre, beží Krista. Daj mu čau. Dobrý večer. Janka, liet. Dobrý večer. Dobrý večer. Nebonzuj. Dobre? Dobrý večer. Ešte dneska pôjdem do rána. Dobre? Ruku na to daj. Kúkaj, malý, jak sa nebojím. A mi povieš nejakú básničku? No povedz. Počkaj, tam Krásne. A poslúchal si aj rodičov? Určite. Krásne. Sa sám naučil? Áno? V škôlke? A škôlky to Povieš mi nejakú poslúchajú? básničku? Áno? Kto nám ešte tak? A ty nám povedz básničku. Ale ja nejsem Mikuláš. To musíš nie Ja povedať. nejsem Mikuláš. Lášku, dobrú stričku, modlím sa ti, modlím bičku. Pošlem čerta na chvíľku preč. Lášku, dobrú stričku, modlím sa ti, modlím bičku. Zložtu svoju plnú tašku, Ja nejsem Mikuláš. daj nám z tvojich darov trošku. Koláčko zmateného, stričku, modlím sa ti, No krásne. plnú tašku, daj nám z Čo sa bojíš? trošku. Či koláča medového, či koníčka makového. Svetý, svetý Mikuláš. Veľa dobrých Nechaj ho. Si pod mojou ochranou, takže môžeš byť Mikuláš, čo dobré stričko, modlím sa ti, modlím sa ti. Zlož tu svoju plnú tašku, daj nám svoju darov trošku. Či koláča makového, či koníčka medového. Svetý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. No dobre, čak, tento je so mnou. Toho neberieme určite. Hráme futbal, ale. Umel. No? No? My o tom vieme a musí sa snažiť. nejaký Musíš aj futbalista? poslúchať rodičov, dobre? Lebo budúci rok, keď príde so mnou čert, tak to znamená, že si nebol dobrý celý rok. Dobre? Lebo tento rok so mnou prišiel z nejakého dôvodu. Budeš lepší budúci rok? Slúbuješ? Niekto chýba. Kto mi tu chýba? Tento pán, Filipa. Piško? Piško, To sú hokejisti asi, čo toto? To sú asi hokejisti toto. Čo to tam máš? Dukla? Čo je to Dukla? Piško, co? Bereš telefónem, keď sme tu? Ne? Piško. Pišky, co? Neberiem si ťa. Ne? Proč? Teba? Proč si ťa? Co pišky? Poslúcháš? Áno? Piško, Potom dobre.
keďže si mi pekne povedal básničku a bol si celý rok dobrý, niečo som ti priniesol. Poď. Ivana, Angelíček, poď, poď s mama. Poď, tu máme veľa detí. Nejde? Tak ty ideš. Keďže si mi povedal básničku, zaslúžil si od mňa. Ďakujem. A za to, že si bol celý rok dobrý. Ďakujem do týchto. Poslúchaš? Poslúchame, Áno, otače. určite. Ja som si pre teba priniesol za to, že si bola dobrá. Takže sa nemusíš báť. Vôbec sa nemusíš báť. Všetci ťa nezoberie. Keby si bola zlá, tak nemám dobrá. Vidíš, čo sa bolo? Takže sa nemusíš vôbec báť. Idem pre ňa. Musíš byť Dobre. dobrá. Keď Dobre? nebude A som pomáhať dobrá. rodičom. Aj v škole sa učiť. Dobre? Dobre? Sme dohodnutí? Dohodnutý? Je tvý naozaj? Určite? A ty? Môžem ti veriť? Len školky či aj doma? Kristián, ty si mi ešte nepripovedal. A bol si dobrý celý rok? Keď za koho hral? A za ročník? Poďte trénuje. Co? Takže niečo sa ti priniesol, dobre? Ty si dobrúnka, Amelka. Nemusíš sa báť. Musíš sa báť. Tu musíte poslúchať, keď sú preč, neviem teraz. No, Áno? Viem. Aj keď sú preč, lebo oni vás vidia.